Príjemný dobrý deň. Tak opäť sme pri podcaste 24 televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ. A dnes tu mám pre mňa veľmi zaujímavého opäť, ale taktiež aj trošku osobného kolegu. Andrej zavžel. ahoj. Ahoj. Andrej, prečo som si ťa zavolal do tohto štúdia, tak je to vlastne téma práca reportéra na kriminálnom prípade, čiže v prostredí, ktoré vyšetrujú policajti, ktoré dozorujú prokurátori, kde je páchateľ alebo viacerí páchatelia. A v podstate takým motivom k tomuto rozhovoru je v podstate tvoj život, ktorý žiješ v posledných týždňoch veľmi intenzívne a to je, sleduješ a pracuješ prípady, ktoré otriasli Slovenskom, dopravná nehoda na Zochovej, kde bolo niekoľko mŕtvych mladých ľudí nezmyselne po nehode, ktorú spôsobil vodič pod vplyvom alkoholu. Následne do pár hodín si bol na úplne inom prípade vražda dvoch mladých ľudí, ktorá momentálne rezonuje v Bratislave práve v podniku, do ktorého chodili. Tam sa o tom tiež budeme baviť, ale potom ešte sú tam prípady, ktorým si sa venoval bezprostredne pred týmito dvoma udalosťami. A to je napríklad aj účasť na samovraždnej dráme, alebo respektíve na prípade, kde si človek chcel siahnuť na život a teba policia privolala ako štáb televízie, ako reportéra, ktorého chcel tam mať tento aktér, chcel sa s vami rozprávať, možno ti chcel zdeliť niečo. A ty nám o tomto veľmi traumatickom období, ktoré prežívaš vo svojej práci, budeš rozprávať. Takže som rád, že si tu. Ja som tiež rád. Ďakujem za pozvanie sme dvaja novinári, ktorí sa venujú takmer identickým prípadom. Povedz mi, na akom prípade teraz robíš? Môžeš mi to prezradiť? Momentálne pokračujem v dráme, ktorá sa odohrala na Zamockej. Každý deň vyplávajú nejaké nové informácie, takže týmto smerom sa uberá momentálne. Samozrejme, aj včera som mal veľmi zaujímavú kauzu. Narkotika mali končiť v najstraženejšej väznici na Slovensku v Leopoldove. Malo to trvať dva roky mala to byť organizovaná skupina, takže aj toto je veľmi zaujímavé. Jeden z obvinených dokonca spáchal samovraždu, takže tomuto sa momentálne tiež venujem. Asi ťa priťahujú tieto prípady, ktoré nejakým spôsobom musíš aj ty vyhodnocovať, lebo spôsobujú ti stres, i keď napriek tomu ho nemusíš ty osobne pociťovať priamo v teréne. Vieš čo, vždycky som mal blízko k tomu, aj mám k tomu blízku blízko ja terén, tak povediať, milujem. Neviem si predstaviť, že by som sedel niekde celé hodiny v kancelárii a písal. Ten terén je pre mňa taký v úvodzovkách druhý domov a tam sa cítim dobre, tam sa cítim fajn. Bohužiaľ tie správy, ktoré prinášam ja alebo aj ty, sú väčšinou na 99% negatívne, ale nejak sa s tým človek musí asi naučiť žiť a filtrovať to. Áno, toto aj na tebe vidím, no, takéto práci, keď sa venuješ nejakým spôsobom, ťa to aj profiluje viac menej stále a vzťahuje stále do týchto istých alebo podobných prípadoch. Poďme k tomu, vlastne na čom pracuješ teraz momentálne, intenzívne. Začníme teda najprv vraždou dvoch ľudí, ktorá vyústila do aj protestov. Akým spôsobom si pátral v tom čase? Jako, ako vlastne začala tá práca na tomto prípade u teba? kde si bol, keď sa to dozvedel a čo si začal robiť? Bol som, bol som blízko pomerne, bol som na obchodnej. Zase raz, takisto tak, keď sa stala aj zochová, som bol na obchodnej. Takže mal som to na tú zámocku naozaj e, blízko. Postup bol taktiež, tak, tak povediac, identicky. Zobral som si kolobežku, a prišiel som rýchlo na Zámocku. Keď som tam prišiel, nevedel som, čo sa udialo, lebo hodinu predtým vykradli zlatníctvo, respektíve klenotníctvo na Hviezdoslavom námestí už po tretíkrát a ušli páchatelia. Čiže počul som iba o tom, že mala byť strelba na Zámockej, nevedel som, čo sa tam udialo, nevedel som, či niekto umrel, či niekto zranený, ale že došlo k strelbe a mali byť údajne. Potom som sa dozvedel poraním dva ľudia, čo následne vysvetlo, že vlastne sú chladnokrvne popravení. Takže prišiel som tam, bolo tam pár svetkov, pár ľudí, začal som sa pýtať a potvrdili mi to, že dva ľudia tam prišli o život a tretia slečna bola postrelená a aktuálne bola v sanitke. Andrej, nebudem prezradzať nič zvláštne, keď poviem, že pracuješ s informáciami, ku ktorým sa bežné ľudia nedostanú, ku ktorým sa aj mnoho novinárov nedostane. Akým spôsobom sa ty dozvedel o tomto prípade, že došlo k takéto stralbe a sú tam zranení ľudia a ešte vtedy nebolo isté, či aj mŕtvi? Hovorím, dostal som telefón, od jedného zdroja, čo sa udialo a prišiel som tam a potom už tá činnosť v odzovkách, ak takého nejakého operatívca z toho miesta zistiu informácie, ľudia, čo hovoria, počúva ľudí, počúva policajtov možno, čo hovoria, do vysielačiek, čo tam odzne a potom už takto človek pracuje s tým informáciami a následne už aj tie oficiálne orgány k tomu sa vyjadrujú, čiže už potom sa tá skladačka, nejak tá mozaika sa postupne vyskladáva. Ja viem si predstaviť to miesto činu, kde si prišiel opaskované, boli tam policajti, možno ešte ani nemali presne uzatvorený ten perimeter toho trestného činu, tej strelby, kto tam je, kto tam prichádza. Takže predpokladám, že si došchádzal do konfliktu aj s ľuďmi, ktorí tam museli zabezpečiť, že policajti, záchranné zložky, operatíva, čiže policajti v, uni v uniformách a v civile, ktorých si nevedel a nemuseli identifikovať. Čo si začal ty robiť? Lebo ja sa chcem dostať k tomu, že keď som ti potom zavolal o pár hodín a čo si mi ty do telefónu vtedy povedal, povedzme, čo si začal robiť aj s tvojim kameram, len keď si tam bol. Potom ako sme prišli, tak vlastne... Uh, ja som tam najprv bol sám, lebo kameraman, uh, kým prišiel vlastne na miesto, mal to ďalej, keď prišiel z domu, tak to nejaké minúty trvalo. Najprv som bol zo spodnej strany zámockej, tam som mal možnosť sa rozprávať s niektorými ľuďmi, ale potom som obišiel zámocku a išiel som z vrchu videl som mŕtvych ľudí, videl som tam mŕtve tela, respektíve iba jedno, lebo to druhé bolo vlastne v takom výklenku. A ty sa chcel dostať čo najbližšie? Chcel som sa dostať aj z jednej, aj z druhej strany a, a predsa vidieť je lepšie, ako len počuť. Takže som chodil vlastne hore-dole a pozeral som sa, čo sa tam deje, však tam nabehlo desiatky, desiatky operatívcov, desiatky ľudí, znaky, vyšetrovateľia, hej, tie špičky policajné, najprv to mala krajská kriminálka, najprv to riešil kraj, ale potom, keď bolo zjavné, že už ide o nejakú úkladnú vraždu alebo niečo podobné, tak si to zobral na špeciálna prokuratúra. Došiel aj, aj špeciálny prokurátor Daniel Lipšic o niekoľko minút na miesto, tak už mi bolo jasné, že toto není len tak nejaká vražda, ale že ide o fakt brutálny čin. Keď mi prišiel kameraman, ja som už nemal potrebu ostať na tom mieste. Nehal som ho tam aj s batohom. Batoch pre... Čiže vysiela sa hrede na aby naživo, sa dalo odtiaľ Aby sa odtiaľ dali poslať obrázky, presne tak. Nemal som tam potrebu už byť, lebo vedel som, že tam už nič ja neurobím. Hej. Nič, žiadne informácie už viac ich nemôžem dostať. A prišlo vlastne, prišli ku mne nejaké informácie a správie aj, aj medzi kolegami, že majú nejakú stopu. Pes zachytil stopu, takže videli sme sa aj my s kolegami ostatnými po týchto stopách. Hej? Čiže to miesto nešťastia, to je zadokumentované, to tam, tam nemá čo ujsť v úvodzovkách pre nás novinárov. Tam to je, to je na hodiny a hodiny. Čiže ja som si tam nehal jednu kameru a išiel som do terénu na niekoľko hodín sám, pokiaľ mi je došiel druhý kameraman. Zase som využil niekoľkokrát kolobežku, lebo fakt v meste je to prostriedok, ktorým viem chodiť veľmi rýchlo, nepotrebujem riešiť parkovanie a tak ďalej. A moje prvé kroky viedli e krížom, krážom cez, cesto, cez, mesto Staré. Vlastne a vysledovali sme aj s ostatnými kolegami tie policajné hliadky, tie policajné manévre. Nad hlavami vrtulník, videli sme PPUčkárov, videli sme Linkskomando. Komando. Čiže kukláčov. Kukláčov, ozbrojený od pozuby. Videli sme psovodov, videli sme fakt naozaj veľa, veľa, veľa zložiek. A chodili po meste a chodili smerom k Dunaju. Čiže naša cesta smerovala k Dunaju, kde miesto opáskovali, kde nabehli fakt, ja neviem, asi 30 alebo 40 policajtov na jedno miesto a začali prehľadávať nábreže Dunaja. Keď by ľudia si to vedeli predstaviť, tak je Dunaj je vodný tok, ale ešte sú tam niekoľko metrov, sú tam kamene, sú tam lístia, húštiny a tak ďalej. Čiže všetko toto oni začali prepatravať krížom od nového mosta, respektíve už mosta SMP, tam začali a končili až niekde pri moste možno Apollo. No a toto chcem teraz využiť k tomu, že mňa, ja rozumiem tomu, čo sa tam dialo, čítam to presne ako to hovoríš, ale predsa len ty čítaš a akým spôsobom čítaš, myslím, že teda vidíš a vyhodnocuješ si to, čo vidíš. Hej? Ako vidíš, ako pristupujú, alebo čo robia policajti, ktoré zložky konkrétne, či kukla, či, či operatíva, či sú tam zabezpečovacie zložky, alebo policajti z pohotovostné motorizované jednotky, ale, napríklad, ale napriek tomu aj vyhodnocuješ tie informácie, ktoré ty získaváš, ktoré ti posielajú tvoje zdroje, Nechcem o nich vôbec hovoriť, lebo viem, že mi nič nepovieš, <laughs> ale niekam ťa to viedlo a chcem dôjsť k tomu, čo sa stalo. Ja som ti po v podstate možno pár hodín alebo hodinu na to zavolal a ty si mi povedal, uh, v poriadku, ale teraz som na stope. Na akej stope si bol ty a na akej stope boli policajti, lebo mal som pocit, že ty sleduješ svoju stopu. Mal si také informácie, ktorými sa ty vybral? Tých informácií bolo naozaj mnoho. Tie informácie samozrejme pramenia od kamarátov, lebo s tými ľuďmi dlho robíš, dlho ich poznáš, veria ti. To je jedno, či sú to bezpečnostné zložky alebo proste ľudia, ktorí majú k nim blízko. Tie stopy najprv boli, hovorím, ohľadom toho Dunaja. Lebo to sme mali možnosť vidieť, sledovať to a tak ďalej, že, že asi sa tam niečo deje, asi tam je nejaká stopa, keď tam nabehne. A stále sa báme, že išli ste a hľadali ste a ty si taktiež hľadal ako novinár toho páchateľa, toho trestnoče. Dá sa Dobre. povedať, že áno. Dá sa povedať, že áno. A keď sa prepatrovalo vlastne to, to okolo toho Dunaja, tak už, už, mi to nepasovalo, že kam by išiel aj, že ten pez aj stratil stopu a tak ďalej. Tak zase sa dostali ku mne informácie a dostali sa ku mne informácie už ohľadom tweetovania napríklad. Hej, alebo na tom Forchane, alebo Forčane, neviem Čiže ako to už každý. Čiže už hovoríme o komunikačných aplikáciách internetových. Áno, už hovoríme o týchto aplikáciách. Viete. Už tam ten páchateľ, vtedy sa nevedelo, že to je páchateľ, vtedy sa vedelo akurát tak, Podozrej že niekto vy. komunikuje a robí si doslova z toho akože dobrý deň a srandu a, a nevedelo sa, že či ten človek to naozaj myslí vážne alebo si robí na tom nejakú v odzovkách PR akciu svoju a promo. A objavovali si informácie, že chodí po meste že sa zdržia, zdržiava okolo lesopárku, že bol v Dubravke, že bol pred premiérovým domom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže s niektorými kolegami z iných médií, za čo im aj ďakujem, sme urobili takých v úvodzovkách nejaký tým a chodili po týchto stopách. Ste si rozdelili prácu? Aj sme si rozdelovali prácu, ale aj sme chodili spolu, lebo predsa ja som bol bez kameramana, aj oni. Čiže mm -hmm. ja som mal kameru... Jednu hovorím na štande vlastne, na Zamockej a druhú pri Dunaji. A chodili sme po miestach, čo sme dostávali informácie od našich známych. Na vlastnú pesť. Úplne na vlastnú pesť. Boli sme na Drotárskej, boli sme pri tom horskom parku, čo je 100 metrov od toho miesta, kde sa ten chlapec popravil a spáchal samovraždu. Čiže my sme boli doslova v petách. Ale povedz mi to, čo chcem počuť a možno mi to aj prezradíš. Išli ste po stopách, ktoré ťa mali zaviesť k potenciálnemu páchateľovi. Na základe nejakých informácií, na základe nejakej komunikácie si to vyhodnocoval. A išli ste po človeku, ktorý bol ozbrojen nepochybne. Tam ste mali dve mŕtve tela a celá policajná pozornosť sa sledovala nejakým miestam, ktoré ste sledovali, ktoré ste s nimi prešli, s policajtmi, Takže išli ste po páchateľovi ozbrojenom. Ako, odhodlany... ako si vyhodnocoval ty práve túto situáciu, že sa rozbehol uh, za ním a nečakal si, čo prinesie vyšetrovanie a čo prinesú policajti? Odhodlaný na všetko. Keď už mal dve mŕtvoly za sebou, predpokladáme, že bol ochotný aj ochraniť seba, akokoľvek inak. Čiže strieľať aj na druhých ľudí. Odhodlaný bol. To vyplýva z toho manifestu. A v tej chvíli som si to ja možno ani neuvedomil, ani neuvedomoval, že aké následky to môže mať. Lebo s odstupom času, teraz keď si to aj premietnem, samozrejme tá situácia, na jednej strane asi to poznáš sám, že ťa to láka, hej, že chceš proste ísť do toho, nerozmýšľaš možno úplne, stretli sme sa aj s tým, že tí policajti nám hovorili, že či ste normálni, že prečo tu za nami chodíte, že my sme tu v neprestrelných vestách, že toto proste není sranda. Hej, aj na, tej, aj na, tom Dunaji tam chodili člny, kde boli snajperi, kde boli ozbrojenci, vrtulník nad hlavou, čiže na jednej strane ťa to láka proste chodiť aj za nimi, chodia po tých svojich informáciách proste zisťovať a neuvedomuješ si úplne podľa mňa to, čo hrozí tebe reálne. Čiže v odstupom času otázne je, že keby sme sa dostali do takej situácie znovu, či by si do toho išiel znovu alebo nie, ale ja si myslím, že asi veľa z nás možno nie. Ja by som išiel, lebo furt to ťahalo niekam. Vieš ten pocit, že niekde je v okolí alebo niečo sa môže udiať, byť pri tom, ako ho zadržia. Mm -hmm. Ej, pre novinára to je podľa mňa ten strop. Chceš priniesť všetko aktuálne a najdôležitejšie, aj zadržanie pachateľa. V tom okamihu si ale nevedel, či je jeden, alebo či je ich viacero. Nevedel si, či použije alebo používa len strelnú zbraň, ale napríklad aj chladné, napríklad nejaký nôž, možno nejaké iné pásce. A ideš potom... Nevedeli tento sme stres, nič, my sme tento stres, iba... alebo tieto informácie alebo tieto predstavy, ktoré si mal. Predpokladám, že si takým spôsobom aj rozmýšľal, aby si vedel sa pozrieť možno tou jeho optikou, že kde by sa mohol skrývať, kam by ušiel. A stále bol iba v perimetri toho trestného činu, nebol ďaleko, nebol ďaleké dlhé kilometre. Uh, prečo si, prečo toto vlastne reportér takého typu, ako si ty urobi? To už si naznačil, že chceš lákať a to. Chceš byť na mieste prvý a mať to všetko pod kontrolou, mať to natočené. Ale prečo práve teba, keď si vedel, že takéto riziko tam je? Odpovede podľa mňa Jednoduchá. Lebo ťa to baví. Akože možno to vyznie pre niekoho zvláštne, ale keď robíš robotu, ktorá ťa baví, baví ťa ten terén, tak chceš byť na tom mieste a chceš to mať v úvodzovkách exkluzívne, hej, ale chceš tam proste byť. Chceš byť a to Nerozmýšľaš. Asi nerozmýšľaš. Asi to nie je úplne správne, ale ten človek alebo aspoň za mňa hovorím, že vtedy nerozmýšľam. Je plno takých kolegov, čo asi v odzovkách takto nerozmýšľajú. Vieš, aj som chodil a sám potom zase, každý bol niekde inde, ale aj sme boli spolu. A tá skupina ľudí, však ich poznáš, je asi taká podobná ako my, čiže tiež tam chcú byť, chcú byť v centre toho diania. Čiže toto je ten podľa mňa a máte, a máte prístup k, naozaj k vynikajúcim informáciám, lebo vás to vedú tam kde budete pracovať a čo prinesiete a ako ten výsledok nakoniec aj vyzerá. A v takýchto veciach asi lepšie, keď si s niekým ako sám. Ale ja som sa aj odpojil, teraz možno predbehnem. Každý sme si potom išli nejakou svojou cestou, lebo to naozaj trvalo celú noc, to nech si niekto nepredstavuje, že sme tam hodinu boli a potom išli domov spať alebo niečo to vôbec. Ja som tú noc vôbec nespal. My sme boli potom neskôr s kameramanom aj pred domom, v tom pred v Ružinove, kde boli takisto PPUčkári, kde prišli za tou rodinou. Behali sme potom sami aj s kameramanom e, okolo Dunaja z druhej strany, po huštinách, krížom, krážom, tie, čo boli informácie kadejaké. Čiže naozaj sme behali po celom meste. Ale ja som sa na niekoľko desiatok minút aj odpojil. A, a policia každého jedného podozrivého, ktorého zbadala, tak proste lustrovala, šacovala, prehľadávala a tak ďalej. A do, došiel som aj na obchodnú e, v jednom momente, kde bolo asi nepreháňa možno 15 až 20 policajných aut. Mali tam na zemi spútaného mladého muža, takisto. Uh -huh. Cirkus nenormálny tam bol okolo, hlavne s ľuďmi, lebo tam boli podnapití ľudia. A teraz som ťa ja tiež nevedel, že to je podozrivý, nie je to uh -huh, podozrivý, tak uh -huh. automaticky som dobral telefón, začal som točiť a nevedel som, lebo nikto, ani, nikto ti nič nepovie. Uh -huh. nej, áno, áno. Že je to podozrivý, nie je to podozrivý, o čo ide. A nakoniec ho zobrali do auta a až od niekoľko desiatok minút som sa dozvedel, že vlastne to nemá s tým nakoniec nič spoločné, že to bol iba nejaký podozrivý mladý muž. Takže aj takéto veci uh, prináša ten terén. Výborne. Uh, je to perfektná vec, že sa dokážeš zorientovať v, takomto, v takejto motanici, lebo naozaj tých páchateľov podozrivých, akokoľvek, to bola normálne. Dokoľvek, nejaká rýchla typológia mohla vyústiť k tomu, že tam mali na zemi chlapa, ktorého mali sputaného a ty sa musíš vedieť rozhodnúť, vyhodnotiť. Prečo to hovorím? nie si ty redaktora, ktorý čaká, že mu zavolá niekto a povie mu, že máme toto, je to istota, napíš to, Nie nemáš to takéto vôbec. zdroje, ktoré prichádzajú na mestočinu a zo svojej právomoci a kompetencie si len vypočujú stav, aký je a potom ho aj napríklad posunú hneď nejakému píšťocemu redaktorovi. Ja viem presne, o čom hovorím, dúfam, že, dúfam, že, a, že takto ani nechceš pracovať, lebo... To vôbec. To, to by ak... Asi tá atraktivita tej práce bola... Nejak to deňa. ak by sa nemal byť v teréne, tak... Radšej budem na úrade pracovať. No a presne e, z tohto terénu sa vráťme do tej predchádzajúcej stresovej ďalšej situácii. To bola nehoda na Zochovej. Tam si bol taktiež hneď v podstate. Tá, tam tragédia obrovského rozmeru, zasa niekoľko mŕtvých. 100 metrov od miesta, kde sa strieľalo. No, ako si to zvládol? To... Ešte si nevedel, čo príde potom na tej, na tej ulici na Zamocké, ale predsa len, ako to, ako to na teba zapôsobilo, keď si prišiel na miesto a videl si túto hrôzu strašnú scénu? V prvom rade som ostal prekvapený, keď som tam prišiel a čo som videl. Lebo za tie roky, hovorím, videli sme toho veľa, hoci čo sme videli, ale aby na Zochovej v centre starého mesta v úvodzovkách, tak keď je tam 20 hasičských aut a 15 sanitiek a 20 policajných aut a všetko bliká v noci a tak ďalej, tak som ostal v šoku, že čo sa tu vôbec stalo. Lebo tiež ja som mal iba informáciu, že niečo sa stalo. Ja som tam bol 10 minút po tej nehode. A moje kroky viedli práve k jednému mladému mužovi, ktorý stal vedľa tej zastávky. Ja som sa opýtal, že prosím ťa, že čo sa tu stalo. On iba na mňa pozrel, že práve mi zabilo kamaráta a že stačilo 5 cm a bol by som mŕtvy a ja. Všade ležia, tela, ľudia majú potrhávané nohy a ruky a že ja neviem, čo sa stalo. Tak to bolo... Tak to ti to opísal tak hneď to mi to hneď na prvú hneď a teraz som nevedel, kam reagovať, teraz som nevedel, či si on do mňa robí srandu, alebo, alebo proste, že čo. On bola tmá, ako bola poriadne. A, a ja som nevidel hlavne ani žiadne auto, ktoré malo vraziť do tej zastávky. Čiže on mi, hovoril, on mi povedal o nejakom aute, ale človek pozrie na nastavku a auto nevidí. Tak teraz akože, vieš, ostal som pozerať. Ako sa zorientuješ pri takejto informácii a pri takomto, takejto šokovej bombe, ktorú dostaneš hneď, lebo asi predpokladáš, už ti niekto povedal, že asi čo tam môžeš nachádzať, ale teraz si to mal priamo od svetka. A akým spôsobom to ty vyhodnotíš, ako sa dokážeš rýchlo s nejakým spôsobom... Um... Išiel som hneď na miesto. To už si bol. Ale išiel ale som na miesto, na, tam, na no? miesto, na miesto, akože do toho v úvodzovkách epicentra. Takže aj? úplne do toho. úplne do lebo toho ešte vtedy to nebolo nejakým spôsobom zapaskované alebo ohraničené. Mm -hmm. Nehovorím, že som chodil medzi tými nebohými alebo medzi tými zranenými, ale bol som blízko a mal som možnosť vidieť. Takže už potom mi to začalo dochádzať a potom už mi chodili správy presne krížom krážom sa ku mne dostávali, že čo sa malo udiať, aj tie informácie sa rôznili, však to samotní ani záchranári, ani policajti, ani hasiči nevedeli presne, koľko ľudí je zranených, koľko ľudí je mŕtvych. Takže informačný chaos. Takže informačný chaos nastal, ale tie informácie, ktoré som dostal, boli pomerne presné. Ja som dostal informácie, že nakoniec 5 ľudí neprežilo túto nehodu a okolo 10 je zranených. Nakoniec toho vysvetlo, že 4 ľudia neprežili a 5 zomral v nemocnici na druhý deň, ale tá informácia, ktorá sa ku mne dostala, bola pomerne presná. Takže potom už, potom už tam nastal taký, taký, aj väčší pokoj po tých prvotných nejakých ošetreniach a, a, a záchranári, keď začali ratovať tých ľudí a prevažať ich do nemocnice. A potom už chodili len také horšie a horšie správy, aj čo sa týka ľudí alebo známych a kamarátov, ktorí tam prišli o svojich priateľov, lebo prišli hľadať na to miesto. Tam zvonili telefóny po trávniku, lebo aby ľudia mali predstavu, tak ten šofer prešiel nejakých 130 metrov od zastávky až po bod, kde zastavil auto a to je taký parči, kde sú stromy, kde sú kríky a tak ďalej. Všade boli porozádzované osobné veci, lebo tí ľudia prišli vlakom, sa ubytovať. Ten náraz ako keby vybuchli tí ľudia vlastne, v podstate keď do nich narazil. Tam, bolo, tam, bolo, tam boli zubné kevky, tam boli topánky, tam boli rifle, tam boli telefóny, tam boli okuliare, tam boli knihy, tam bolo proste všetko. človek keď si predstaví, že ide žiť na internát, tak si zoberie asi pomerne toho veľa. Takže toto všetko tam bolo a na to som sa všetko pozeral a nevedel som vlastným očiam ale skonsolidovať sa musel. Mal si to v podstate na jednom mieste, tam už tá dynamická situácia nebola tak roztriestená, že si museli po jednej ceste ulice a niekoho hľadať po nejaké stope. To sa všetko skonsolidovalo a koncentrovalo na ten bod tej dopravnej nehody. A ja, mne je na tebe veľmi sympatické, že aj keď teraz sa o tom rozprávame, si suverený, vieš presne, čo chceš povedať, máš svoju informačnou základňou, z ktorej vychádzaš, tvoje zdroje sa ti overujú, čiže im dôveruješ nejakým spôsobom, vieš, že nerobíš chyby v tomto, v tomto, zmysle, ale predsa len máš nejaké emócie a tam, ako to na teba, ako to na teba pôsobilo a ako sa ty na mieste vyrovnávaš s tým, s tou tragédiou, ktorá aj na teba doľahne nejakým spôsobom. Vieš čo, pri tých situáciách, či to bola aj zámocka, alebo aj táto zochova, keď si na tom mieste, ty, Nemáš čas, podľa mňa, nejak rozmýšľať pod emóciami. Hej, že vieš to, neviem, či to vie každý, či to má možno ja, alebo či to máš ty, ale tie emócie nejak dávaš stranou a snažíš sa to vnímať nejakými reálnymi očami. Hej, že asi, keby to vidí, ja neviem, niekto so slabšou povahou, alebo, alebo čo není takým otrli v tých veciach, tak asi to na ňo doláhne, môže sa tam rozplačať, ja to nikomu nevyčítam samozrejme, alebo niečo, že je to prirodzená reakcia, každý nejako reaguje, ale to je asi tým, že niečo berieš ako prácu a filtruješ to. Takisto aj tí záchranári, vieš, ak prídu, vidia hoci čo, vidia XY tragédii, úrazov, mŕtvol a tak ďalej, tak tiež tam neprídeš a, a nejak nepodláhneš tým emóciám. Samozrejme sa to môže stať každému hoci kedy. Ale poviem ti tak, že za tieto dva týždne som toho veľa nenaspal. A prečo? Okrem toho, že si mal veľa práce a musel si byť v teréne? Okrem toho, že som ani na pozochovej po tej tragédii, ani po tej zamockej nemohol spať, lebo som bol do rana v teréne a potom už som chcel priniesť aj našim divákom televízie nejaké čerstvé informácie, čo týka štúdia a podobne, ale, ale keď ideš spať, si, si brutálne unavený, ale tá hlava ti ide, hej, teraz si spájaš tie veci, čo sa tam dialo, čo si videl, rozmýšľaš, čo bude zajtra. Hej, lebo tvoja práca nekončí tým dňom. Tým dňom to len začína. Ale to je tvoj stále ten proces, ktorý si plánuješ a ktorý vie, že ťa zajtra počka. Ale prečo si nespal okrem toho ešte? Čo ťa vyrušovalo? Tie obrázky, lebo niečo natočíš, niečo a vyzistíš, ale potom musíš prísť do štúdia alebo do strižne, musíš to znova postrihať, takže znova to vidíš. Poviem ti tak, Opakujú že... sa ti tie obrázky, ktoré potom ťa nejakým spôsobom vyrušujú, keď už sa chceš dostať do toho odpočinkového modu, tak? Možno inak. Ľudia nevidia to, čo vidím ja. Tým naražam na tie zábery, napríklad tie nebo ich. Tie, ktoré neukazujeme. Tie, ktoré neukazujeme, čiže aj toto človek má niekde v tej hlave, a asi to na ňo nejakým spôsobom vplyva, či chceš alebo nechceš. Či si otrlý alebo nie si otrlý, ale niekde to máš v sebe. A keď za 10 dní vidíš 8, 9, 10 ľudských, ľudských mŕtvol v rôznych stavoch, tak niekde sa to asi odzrkadlí. Ako sa ty s tým vysporiadaš? Neviem. Sám pred sebou? Ako to dostaneš z hlavy von? Snažím sa to neriešiť. Ja si spomínam pri tomto, hlave. Ja si spomínam pri tomto na jedno obdobie, keď bolo veľa, veľmi mŕtvych v Bratislave a v okolí. Také mafiánske obdobie a tam som v jednom období mal, alebo v jednom čase podobne ako ty, za dva týždňa som mal už 10 mŕtvych v rôznom. V rôznych stave, v rôznych prípadoch, po rôznych akciách. A presne vtedy prišlo na mňa také, taký okamih, keď som išiel za šéf-redaktorom a hovorím že Roland, to je veľa, veľa, to, po, toto sú tie obrázky, že ma, že jak, dajme si trochu pauzu z toho, nech si to rozdielme niekým, alebo tak, lebo to sa nedá, poprvé, že si nonstop stále tam, ale to si pamätám, že takéto niečo prišlo na teba, takéto niečo ešte nedolahlo? že to je moc toho tej tragédie to a tých cestne, obrázkov to je moc, Lebo, vieš, Vidíš Zochovu, vidíš, vidíš Zámocku, ale do toho vidíš ešte ostatné veci, na ktorých nerobíš. Hej, lebo zase sa dostaneme k tomu, že máš známych, máš kamarátov. Ja prakticky viem absolútne všetko, čo sa deje v Bratislavskom a kraji. Hej, čiže to není zase len o týchto ľuďoch, áno. ale je to, to spektrum toho je úplne ešte väčšie. Čiže zase máš nejaké informácie o nešťastiach. Čiže ešte do toho všetkého, keď ti pribudnú ďalšie informácie a ďalšie informácie, tak ako fakt niekedy máš z toho hlavu, ale snaží sa to proste nejako filtrovať. Ja sa to snažím brať ako stalo sa, nezmeníš to, nemá zmysel sa na tým úvodzovkách nejak brutálne zamýšľať do hĺbky, lebo, lebo zožere ťa to. A do akej miery si ochotný si to pripustiť, tú tragédiu, ten, to zlo, ktoré tam vidíš? To je ťažko povedať to je ťažko povedať. Filtruješ to, filtruješ to, snažíš sa to nejakým spôsobom odbúrať, máš nejaký koniček, aj keď som, ja však futbal, to vieš, za tieto dva týždne som nekopol do lopty, takže som ani si nemohol vyvetrať hlavu, ani som nemal kedy si vyvetrať hlavu, takže som bol rád, že som rád, ale možno, to, možno ten zlom ešte len príde ku mne, hej? že naozaj si poviem, že OK, treba vypnúť a stačilo na nejakú dobu. Možno to príde, možno to nepríde, ale cítim sa popravde chladno momentálne. mm -hmm, Vieš, no že... Viem. Ja keby som nemal emócie, vyprávnutý proste. Je to spôsobené tým, čom sa venuješ, alebo je to spôsobené momentálne tou intenzitou? životným obdobím momentálne. Ano. Akože nechcem zachádzať nejak do detajlov, ale, ale tomuto to určite nejak neprospieva to, čo sa deje ale asi to je tým. Si unavený možno. Nie, ne, ako tým, že keby som ti teraz dal typa, alebo by ti zazvonil telefón a utekáš a ideš, to chápem, že by si to asi zrejme v pohode zvládol, ale možno si unavený práve týmto, čo, čo si potom uvedomuješ, keď si sám so sebou chvíľočku a pýtaš sa, čo ťa napríklad vyrušilo napríklad na nejakom takomto prípade. A čo ťa na takom prípade vyrušuje a nie sú to tie emócie, ktoré vidíš a nie sú to tí pozostali, ktorí tam prídu, alebo s nimi chceš pracovať, chceš ich vypočuť a musíš asi aj nejakým spôsobom istom smere aj psycholog, lebo aj zistiavaš tie informácie a pristupuješ asi taktik. Ale čo ťa tam vyrušuje? Čo ti zne, tú prácu, respektíve uh, ťa nejakým spôsobom snaží uh, nechcem povedať, že rozhodiť, lebo nechceš sa nehať rozhodiť asi na dlhade, alebo potrebuješ to vypracovať, ale čo ťa tam naozaj, že otravuje až konca? ťažko sa pracuje s ľuďmi, nemyslím ako, že teraz že kolegovia alebo niekto, ale vedia ti ľudia znepríjemne ten život aj v tom teréne, úplne nezmyselne, niekedy by som povedal, lebo však treba si vedomiť, že takisto, ak niektoré zložky sú v práci, tak my sme tiež v práci. Ja rozumiem, že behať po mieste činu a tak ďalej, však to ani nikto normálny asi neurobi. Ale, ale, niekedy vo všeo, všeobecnej stránke to teraz myslím, tak tí ľudia ti vedia z nepríjemný život a tvoju robotu nezmyselnými opatreniami alebo sa nevedia chovať, čo je momentálne podľa mňa dosť problém asi, asi v každej sfére, či idete do potravín, do taxíku alebo, alebo, na nejaké, nejaké miesto udalosti, kde sa niečo stalo. Takže asi to chovanie tých ľudí je podľa mňa momentálne najväčší problém. No a chovanie ľudí, ťa prinašaj do takých vecí, kde by novinári v podstate nemuseli byť alebo nemali by byť. A to sú tragédie, ktoré vyústia k tomu, že niekto sa chce zavraždiť, niekto chce spáchať samovraždu a ty si konkrétne, a ja si spomínam, mám pocit, že si bol na dvoch takých prípadoch, keď policajti mali človeka, ktorý chce spáchať samovraždu a ten konkrétny aktér povedal, že chcem, aby ste mi zavolali redaktora z televízie Joj. A spomínam si, že, a ja si myslím, že dvakrát to bolo, možno mi povieš, že dvakrát teba si volali. Naposled to bolo pred pár týždňami, keď ty konkrétne si bol vyžiadaný človekom, ktorý chcel spáchať samovraždu. Zase nič, žiadny šepot kvietin, znova situácia pre teba taktiež stresujúca, zodpovedná, ale zase nie veľmi pekná udalosť. Takže, čo mi k tomu povieš? Tých pekných vecí v našej sfére veru, veru nebýva veľa, ale toto bol happy end. Hej? Čiže to skončilo šťastne. Tak povedz, čo to bolo. To bol, skončilo šťastne. Išlo muža, ktorý ušiel z nemocnice, ktorý bol hospitalizovaný, neviem, či bol úplne hospitalizovaný, ale skrátka ušiel z nemocnice, ktorý mal mať pestru minulosť aj, aj, aj čo týka nejakej Nejakej, nejakých drogových záležitostí. Ušiel odtiaľ a beal po meste, až vyliezol v Ružinove na panelák, na parapetu vlastne. A nechcel zliezť dole. A hovoril, že ak proste nepríde televízia, jo, tak skočí dole a ukončí nejaké svoje trápenie alebo život a nič ho nevedelo dostať dole. Boli tam aj vyjednávači, boli tam aj, aj chalani z PMEčky, ktorí boli... Čiže pohotovostná motorezná jednotka policie. Tak, boli tam záchranári. Takže oni ho hľadali a vlastne ho našli vylezeného hore na tom druhom poschodí, alebo na treťom, na parapetnej doske. A vykrikovala, vykrikovala. a trvalo to asi 2,5 hodiny, kým nám vôbec niekto dal vedieť. To inak tiež tomu nerozumiem celkom, že keď niekto niečo chce v takomto no, takéto na situácii, tak nedajú skore vedieť. Ako mi sa to dostalo viac menej akože náhodou potom a keď som prišiel na to miesto, tak hneď som nadviazal komunikáciu. Takže teba prekvapilo, že ťa chceli a nikto ti to nedal vedieť a v podstate to bola náhoda? No bola to náhoda. To bola náhoda. Tomu moc nerozumiem. Lebo prišiel mi mail. Prišiel mi mail, že u nás na paneláku vysí človek, ktorý nič iné nechce, len televíziu joj a, a inak nezlezie a keď neprídu, tak to proste poroz, skočím. To je, je pozoruhodné, lebo tam išlo o záchranu človeka, ktorý áno, sa rozhodol. Áno, ktorý podľa mňa by tam, buď by tam bolo ešte dlhé hodiny a jeho nemali odtiaľ ani nejakú možnosť zvesiť, lebo on fakt stal na takom mieste, že proste k nemu, keby niekto nevyliezol, čo asi by nevyliezol, a keby niekto sa snažil vyzliec, oh, vyz, vyzliec, oh, vyliesť, tak by skočil. Mm -hmm. Takže došlo to do mailom a nikto nedal vedieť z nejakých zložiek takýchto. Ja neviem, aké majú postupy, asi ani nemôžu, predpokladám. No, pri záchrane ľudského života aj viednávač asi zrejme plní nejaké požiadavky. Určite, určite na tých vyjednávačov ja nemôžem povedať po slova krivého. Tí boli veľmi slušní a korektní a mi vysvetlili celú situáciu po tom mojom príchode. A vrátim sa k tomu, k tomu príchodu. Ano? Prišiel som tam, inak mimochodom bol som tam s tým istým kameramanom, ako som bol aj na Zamockej. So Štefánom Juráškom, týmto môžeme aj podľa mňa pozdraviť. A prišiel som tam a pozerám a vidím tam naozaj človeka stať na pár centimetroch, lebo ja som nevedel, že aká je realita. Aj. Takže som tam prišiel a pozerám na ňo, on tam skočí a, a niečo kričal, tak som hneď na ňo zakričal, že, že páne, že nebojte, za chvíľku sme tam, že porozprávame sa. a Povedal som mu, že si z televízie. Áno, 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 áno. Aj videl podľa mňa ologované auto. Mm -hmm. Takže som povedal, že, že dnes sme tam, že hlavne neskačte, že počkajte na nás, prídeme, porozprávame sa, všetko bude v poriadku. Tak jak som už smeroval z druhej strany vlastne tých garáží, som išiel viac menej k nemu a zastavili ma chalani z pmiečky, Veľmi Z tej pohotovosti. Z tej pohotovosti, z tej pohotovosti hej. Tí boli hneď veľmi milí a ústretoví a mi ďakovali, že som prišiel. A my vysvetlili tú situáciu, dali mi nejaké pokyny, aby som nešiel úplne moc blízko ani úplne ajú, moc ďaleko, ajú. proste aby, aby ma nejak videl ten pán, ktorý chcel skočiť. Takže tí ma odviedli na to miesto, kde som sa mal postaviť, tam už ďalej boli vyjednávači, tí tiež povedali, aby som už sa ďalej nepribližoval. A čo no. si mu povedal ako prvé? Že sme tu a že, že, že čo, čo sa deje, že, či má nejaký problém alebo, alebo prečo a hlavne nech, akože tým pádom môže ísť dole, že sme tu, tak môžeme sa porozprávať úplne v kľude. No, on za 30 sekúnd sa zavesil za, šelne, za nejaké, železo, čo tam trčalo a začal jesť dole. Takže ešte tam ho korigovali policajti, aby, aby náhodou nepadlo nespadol, alebo niečo. Prítom. Takže my sme tam, ja som tam došiel a fakt to bolo pár sekúnd, ja neviem, či to bolo naozaj to mojou prítomnosťou alebo našou prítomnosťou. No nepochybne áno, keď zliezol a dole. Zliezol, zliezol dole. Keď a... si prišiel, tak zliezol dole. No, zliezol dole za pár sekúnd, tak ma to, ja že ťa to poteší. Však. Ako, no, asi... napriek tomu, že ťa to potešilo, ale išiel si tam úplne inými pocitmi, Aké je toto, keď ideš na takúto udalosť? Keď niekto rozpráva, že si siahne na život, ale napríklad chce tam mať redaktora, konkrétne v tvojom prípade. Nevedel som, krát. čo ma čaká. Popravde, vôbec som netušil. Nevedel som, či ide o žart, nevedel som, či ide o realitu, nevedel som, čo ma tam čaká. Takže zase to je presne to, že ten kontakt, keď tam prídeš do toho terénu a prídeš na nejaké miesto, tak je to naberá úplne iný spád, ako keď... Ale čo si vedel telefón. určite, že musíš urobiť? Ísť tam. To, si vedel. to som vedel, že tam proste za každej okolnosti treba Nejakým ísť. spôsobom e, si nepolemizoval, že prídem, skočí, budem to mať aj ja na svedomí? Ak bol odhodlaný skočí, tak by asi skočil. Takže to nemal si takú polemiku, hej? Mm -hmm. Vedel mm -hmm. si, že tam musíš mm -hmm. ísť. Mô, musíš tam ísť. Môžeš urobiť dobrú vec. Hej, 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 hej. Akože ja si to aj neuvedomujem, že to bola z mojej strany nejaká dobrá vec, vie? že ti to ne, nepríde mi to v hlave, že že ja som ten záchranca alebo niečo. Proste to bola nejaká akcia, ktorá sa diala, hej, kde boli policajti, kde sme boli my a dopadlo to so šťastným koncom. Ja si nejdem ani nejakú zásluhu teraz pripisovať, že ja som ten hrdina alebo niečo, akože tak, tak to, to, to nemám za potrebu. Ale som určite rád, že ten chalan zliezol dole a mohli sme sa aj porozprávať. Videl som, že je zjavne dezorientovaný lebo potom išiel do sanitky. Oteľ chcel odísť, lebo mal nejakú paranoju, že proste ho chcú zavraždiť tí mm -hmm. lekári v tej nemocnice nemocnici a tak ďalej. A keď prišiel dole, prišiel k tebe, pustili ho k tebe, alebo ty si mohol ísť k nemu? O, išiel som pár krokov za ním. A čo On ty bolo v opatere hneď mm a policajtov. A opakoval iba to, že ho chcú zavraždiť a, mm. a že, on, že, on, sa bojí o svoj život. A, a že ach, chcel nejaké tabletky. Alebo Rozumiem tomu, Andrej. predpokladám, že tou prácou, aj ktorú vidíme teda v spravodajstve, ktorej sa venuješ, ak sa nemýlim, už 7 rok. 7, hej, v septembri začal 7 rokov. Nie si redaktor, ktorý sedí v redakcii, čiže ty si intenzívne v, stále v teréne, čiže 7 rokov, naozaj ťažké. Viem si predstaviť, čo máš za sebou, vidím to, ale viem aj, čo vnútorne. Uh, dúfam, že ti rozumiem, absolútne som veľmi rád, že uh, si takýto typ redaktora a že ťa tu máme. Uh, práve preto aj dokážeš pomôcť aj zachrániť takého človeka, napríklad, ktorý si ťa vypýtal. Dovie, vieš priniesť informácie z tých naozaj najťažších e, udalostí, ktoré e, prežívame na Slovensku v poslednom čase? Minule som to aj e, sa bavil s kamošmi, aj s kameramanmi a tak ďalej, že za tento rok, alebo za tieto dva roky som odsudil asi najviac doživotných trestov na Slovensku a najviac 25 ročných a podobne. Takže naozaj tie niektoré prípady sú, sú brutálne a to ľudia ani netušia, čo sa na Slovensku dialo a možno, že sa ešte aj deje. Úžasne, ako to dokážeš zvládať. Perfektne, takto má vyzerať redaktor v mojich očiach, ako si ty. Čo ale chceš, aby si mal aký prípad? K akému prípadu sa chceš dostať, ktorý by ti naozaj že robil aj radosť, aj bol pre teba zaujímavý a aj by bol v tom prostredí, ktorému sa ty venuješ? Radosť robiť každý prípad, ktorý riešiš. To poznáš. Nechceš robiť niečo, čo ťa nebaví. Čiže ja každý prípad alebo každú vec, ktorú mám, tak sa teším, že niečo mám. Hej, nehovorím, že sa teším z tej tragédie, to, to je jasné, že nie. Ale, ale, ale mať proste takéto, takéto prípady, to mne robí radosť po tej profesionálnej stránke. Jasné, že po tej ľudskej stránke. Tak sú to, to, to sú katastrofy. Ale, ale, ale toto je niečo, čo ma baví. A to je niečo, prečo chceme ešte ostať v teréne. Dúfam, že mi to bude umožnené. No však aj zdravie musíš mať samozrejme. Aj, zdravie, aj ale... tento rozhovor je o tom, akým spôsobom to všetko vnímaš, akým spôsobom to všetko vplýva aj na tvoje zdravie. No keď sa strátim z obrazoviek, tak asi bude evidentné, že niečo už je zle. Takže... Tak. Dúfam, že to nebude tak skoro, ja ale napriek tomu mi povedz, povedal si, že hráš futbal, akým spôsobom ešte ventiluješ a čistíš svoju hlavu. Lebo viete, vieš, ako môže sa stať, že tvoj prípad napríklad aj ísť po stope vraha zo Zámockej, v istom okamihu ťa môže dostať do poli, že sa otrhneš z tej reality a ideš a už si policajtom a už si vyšetrovateľom, už si pátračom a už nepozeráš na to svoje bezpečie. To smerovalo aj k tomu, keď som sa ťa pýtal, že mal zbraň a nevedel si ešte akým spôsobom. Asi otrhnuté pripravenú... od reality už bolo, už tá so celá noc asi myslia. už bola otrhnutá od, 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 nejakej reality. Čo ťa drží pri zemi? V takom okamihu. Vieš čo, asi nič. Už sa nebojíš, už vieme, ale čo niečo ťa musí, nejakú brzdu tam máš, alebo... Mm -mm. Nemám. Keď máš brzdu, tak tam nejdeš. Hej, ja som bol aj prvý novinár, ktorý, ktorý naš, našiel, ktorý prišiel na to miesto, kde sa on odstrelil, ten páchateľ. Bol som jeden z mála, ktorý ho fakt mu boli v petách. Hej? Však my sme sledovali proste aj tie tweety, my sme sledovali aj ten Foršen a, a on tam postoval proste veci. Čiže my sme a mal boli... si istotu, že je sám, alebo išiel si aj do takej ja... možnej pasce niekoľkých ďalších Vieš prateľov. čo, podľa sám. Bol solo strelec, ale sám v tom nebol. O tom som presvedčený a tá kniha nie je dopísaná. Andrej Zavžel, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem ti za tieto všetky informácie, ktoré som nám povedal. Ďakujem ti ešte raz za to, aký si redaktor, aký si reporter a že si náš kolega, že ťa máme v našom týme. Dúfam, že tvoje ďalšie veľké prípady prídu. Dúfam, že nebudú s tragickými koncami. Dopadnú napríklad ako tento prípad človeka, ktorý chcel spáchať samovraždu a nakoniec to dopadlo dobre aj veľkým tvojim pričinením, i keď to trvalo len 30 sekúnd. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Toto bol podcast 24 televízie JOJ. Ešte raz moje meno je Rastislav Striško, redaktor hlavného spravodajstva a môj zaujímavý host, kolega Andrej Zavržal. Ďakujem za pozvanie ešte raz.